Mobilné riešenie firmy Hikvision je vytvorené na videokontrolu bezpečnosti vo vozidlách verejnej dopravy. Okrem základného získavania pozície GPS využíva bezdrôtovú komunikáciu 4G na dosiahnutie audiovizuálneho manažmentu s využitím prvkov umelej inteligencie. Systém detekuje mŕtvy uhol a ďalšie inteligentné aplikácie, ktoré môžu dopomôcť vyriešiť problémy verejnej dopravy, školských autobusov, prenajmov vozidiel, železníc a ďalších odvetví. Naše mobilné riešenia pre vozidlá môžu priniesť rad výhod na zvýšenie bezpečnosti vozidiel cestnej premávky, ako napríklad centralizované riadenie prostredníctvom jedného ovládacieho panela, diaľková kontrola, asistenčný systém prehľadu, detekcia v reálnom čase a pripomienka vodiča, systém BSD, ktorý automaticky detektuje nebezpečné jazdné podmienky a v reálnom čase hlasovo varuje vodiča. Tiež môžeme využiť pomoc vodičovi udržiavať pozornosť pri riadení vozidla, systém ADAS, ktorý detekuje vzdialenosť medzi vozidlom alebo chodcom a dokonca, či vozidlo nevybočuje z jazdného pruhu. Systém následne poskytuje vodičovi skoré varovanie pre bezpečné riadenie vozidla. Mobilné riešenie pre vozidlá od Hikvision ponúka všestrannú ochranu a pomáha pri riadení vozidiel.